Poznáme ho, ale málo podľa Vlada. Poznáme ho málo z televíznych obrazoviek. Vladko, otázka znela, či ho poznáme z televíznych obrazoviek. Odpoveď bola nie. Nie. Dobre, čo znamená, že ho nemohol som vidieť v telke. Málo. Odpoveď na otázku, málo, či málo. Ho poznáme z televíznych obrazoviek, znela málo. Dobre. Čo okay. znamená, že sa tam objaví? To si vyriešime tak. potom. To si vydiskutujeme. Ale my sme... Má akúkoľvek súvislosť s televíziou Joj? Má, áno. Dobre. Čo nebude to niekto z nášho vedenia? Je to niekto, kto vedie túto televíziu? Áno. Ja tak. Tak je to priamo úplne, že si najvyššího... Kapoty tuci kapy? Dalo by sa povedať, že je to... Teraz máme niekoľko riaditeľov, tak sa uvidíme, ktorý je to riaditeľ, niektorý z riaditeľov. Áno. A má také krásne meno ako ja? Je to takzvaný riaditeľ riaditeľov. Áno. Takže je to generálny riaditeľ. Áno. A má kanceláriu veľmi blízko pri miestnosti asi 3 metre, kde chodím niekoľkokrát do týždňa presne... načítavať uputavky. Áno. Ti to by to tak že... mohol asi byť. A už asi vieš, prečo sa s ním chceš stretávať. Je z východu? Je. A dokázal by mi rozumieť, aj keby som začal hovoriť po rusínsky napríklad? Myslím, že... Má také krásne krstné meno ako Marcel Forga. Drahí priatelia... Dámy a páni. Daj tomu punkt. Privítajte, prosím, generálneho riaditeľa 20-ročnej krásavice televízie Joj, pána Marcela Gregu. Šéfe, dobre, tak. A výborno. Bravo. Krásne. Skoro nás dostali. To bolo ťažké. Nebudem opakovať po Michalovi Hudákovi, je úplne jasné, keďže televízia Joj pred niekoľkými dňami oslavila svoje 20. výročie, presne ako si spomenul. To až sa pýta, aby našim tajným hosťom bol človek. Keby sme ho neuhádli, to by to bol je aký čo? Ty a ja som to aj tak trošku chcel. Neviem, či by som moderoval aj o týždeň ešte, ale... ale bol by to fórik, že neuhádneme generálneho riaditeľa? Bol by to veľký fórik. Ja som aj chcel v rámci tejto diskusie aj povedať, že Inkognito je jedna z mojich najobľúbenejších relácií v televízii Joj a veľmi by som aj nerad potom musel oznámiť, že to bola posledná... Super, Michal. Dobre, tak sa opýtam inak. Inkognito, verím tomu, my ho máme vo veľkej obľúbe. Až ti zabehlo, Vlado. Prekusni to. Ktoré relácie. Nechcem byť až taký akože si pýtať práve toto, ale teší nás. Vlado, prosím ťa, vtíraj sa aj za nás. Veď, čo to robím? Úplne, že mi až... Marcel, budem teda familiárny pán riaditeľ. Ktoré relácie za tých ostatných niekoľko rokov boli... Mám priznať, že si tykáme. Áno. No, z tvojho ja pohľadu teda boli najúspešnejšie, alebo patrili medzi najúspešnejšie. Tak Inkognito patrí nepochybne medzi tie najúspešnejšie relácie, ktoré... Čiže jeden taký program. Je tam program, Tež veľmi rád si ho pozriem. Dlho je na obrazovky, čo ti budem hovoriť, no? Nové bývanie, samozrejme. No, áno, hej. Tak... Ale nesmieme nespomenúť aj bez servitky a pozdravujeme pána režiséra Tomáša Eibnera týmto, ktoré teraz beží a je vlastne najpopulárnejšie, najsledovanejšie vo svojom okne. Áno, Tomi Eibner, náš režisér je režisér. Áno, ktorý zhodou okolností vzhľadom na to, že televízia Joj oslavuje 20 rokov svojej existencie, tak musím aj povedať, že mnohí z nás, čo tu sedíme, teda ja som v televízii 15 rokov, ale mnohí z vás, ktorí tu sedíte, ste televízii od úplného začiatku. Áno. Dokonca mi bolo naznačené dneska, že aj Čeky vlastne s televíziou začínal ešte pred jej začiatkom. Čiže ty si točil si inscenáciu dávno predtým. Ako... Áno, aj režisér Tomáš Eibner je tu vlastne od začiatku televízie, takže takto virtuálne pozdravujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ja som načítaval uputavky, naozaj ešte nezačala vysielať televízia, chodil som do Prahy načítavať nočným vlakom z Prešova. Uputavky. A vo vlaku ste to točili? To vo vlaku. Hej, vo vrútkach. Okrem nového bývania a Inkognita, tak samozrejme môžeme spomenúť Dievča za milión, Milový tanec, samozrejme. Vyvolený. Dievča za milión. Ale teraz je pravda, Denka bola v porote, ja som to moderoval, ale prvá slovenská reality show mimochodom, je pravda, že
že áno, finále Dievčaťa za milión je doposiaľ úplne najsledovanejší program, aký sa odvysielal v tejto televízii. To ja neviem potvrdiť a nesom si úplne istý, či už vtedy boli People Metre, či vtedy ešte neboli denníčky. Denníčky. Takže teraz asi to veľmi nemôžem... Ja to potvrdzujem. Ale pokiaľ máme tu na svedka, tak ale teraz zoberme ešte také napríklad, ktorý seriál, že všetky epizódy boli reprizované viac ako 30 krát? Profe? Áno, profesionálov netreba zabudnúť. Netreba zabudnúť na panelák. Panelák. Nemôžeme zabudnúť na Československo má talent, ktoré teraz tento rok oslaví svoje 10. jubilejné výročie. Samozrejme, nesmieme zabudnúť na súčasné hity, ktoré sú Nemocnica alebo aj Hranica. A v neposlednom rade nesmieme zabudnúť na najsilnejší a najstabilnejší pilier vysielacej štruktúry, a to je spravodajstvo. Či už, správy, či už krimi, a najlepšie počasie je dlhodobo najsledovanejším nešportovým programom. Takže je tu veľa na čo aj spomínať, aj na čo sa tešiť do budúcnosti. Á, vyzerá, že zaberajú najviac seriály, ktoré končia na ICA, takže navrhujem ďalší Márnica. 20 rokov, to je dôvod na oslavu. My to oslavujeme s televíznymi divákmi v rámci tých krásnych džinglov, ktoré im teraz ponúkame. Sú veľmi oslavné, v ktorých Michal Hudák nie, pretože práve vtedy bol pozitívny na COVID. Bol v karanténe. Keby ste sa náhodou pýtali, že prečo tam chýba, tak toto je dôvod. Až teraz si to všimli. Ako televízia oslavovala teda tých 20 rokov? Tak okrem džinglov, kde sme si zaspomínali na posledných 20 rokov našich relácií a kde sa objavilo veľa tvári, ktoré televíziu reprezentovalo za to obdobie. Oslavíme to tým, že budeme si počas tohto roka dávať také samostatné jednotlivé darčeky. Najbližší darček pravdepodobne nás čaká vo forme Joy Play. Darček. Mám tu aj darčeky, nebojte sa. Všetko bude. Aké veľké obálky. Ja už som... A pripravíme ďalšiu televíznu stanicu, ktorú by sme chceli pustiť do hľadnej dobe, takže to bude ďalší darček pre divákov. Je to také ešte tajné, ale čo skoro sa dozvieme viac informácií alebo poskytne viac informácií. Tak si spolu zaželáme ďalších minimálne 20 rokov. Určite. A minimálne 20 rokov kvalitných programov samozrejme pre vás, aby ste s televíziou stále rástli, stále sa možno aj bavili, aj sa dovzdelávali. Tak nás to veľmi teší, ak nás sledujete. Ďakujeme veľmi pekne. O 20 rokov zrekapitulujeme 40. A ten darček, prosím, táto... Jeden z najobľúbenejších slovenských umelcov, Ondrej Rudavský, pripravil pre televíziu k 20. výročiu takúto grafiku. Je to limitovaná edícia. Môžem to ukázať? Ale áno, ja to jasné. Musím, lebo to je že prekrásne. Takto. On pracuje s dizajnom, ktorý sa veľmi často podobá na našu špirálu. Je tam aj taký malý popis k tomu. Takže mám tu taký malý darček pre všetkých vás. Tak to sa tešíme. Áno? Áno. A medzi tým... Vám takto ukážem ešte raz toto logo. Rozdaj nám vysvedčenia. Kde je 20-tka, aby bolo jasné, že aj pri príležitosti 20. výročia fungovania televízie Joj bol dnešným tajným hosťom generálny riaditeľ pán Marcel Grega. No a my vám týmto veľmi pekne ďakujeme za priazeň aj v priebehu doterajších 20 rokov a tešíme sa na tú ďalšiu minimálne 10 ročnicu, 20 ročnicu a tak ďalej. Ale hlavne na budúci týždeň bude inkognito. Ďakujeme veľmi pekne, krásne večer. Super, Roman, super. Kristýnka, čau. Tak to bolo... Ale ešte na budúce docvičíte ten výskok. Chlapci, na chalupe budem búrať jednu stenu, keby ste mali čas. Čo ti poviem ja? Teraz to bolo v podstate vyznanie lásky. Áno. Vieš, kde ústav mier a váh celosvetový? Ne, Parížu. Sèvres. Asi v ktorom ročníku? V druhom či prvom? V druhom. A potom ti môžeme hovoriť bakalár Čekovský? Dotiahnem to až na inžiniera v roku 2060. Pán inžinier. To nevadí, to nie je rýchlo kurz. A však do dôchodku máš čo robiť.